Som v Košiciach, v centre krásneho parku, v blízkosti katedrály svätej Alžbety vo východoslovenskej metropole Slovenska. Tieto historické stavby patria medzi základné kamene našej histórie. A takisto, ako tieto historické stavby, aj rodina, slovenská rodina, patrí medzi základné kamene našej spoločnosti. Som presvedčený o tom, že kto si toto neváži a kto si toto neuvedomuje, tak nevie o tom, čo je život, čo je výchova detí, čo je solidarita medzi generáciami, čo je stará známa pravda o 3 grošoch. Jeden vraciam, druhý požičiavam a len z tretieho sám žijem.